Dobrý deň, prajem. Tak my v prvom rade sme veľmi šťastní, že môžeme byť v takejto jedinečnej spolupráci, či sú to slovenské firmy alebo virológovia z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. My sme veľmi šťastní za firmu Multiplex DX, že dokonca je to prvýkrát, kedy vlastne naše výrobky, ktoré, respektíve tie oligonukleotidy, ktoré pán doktor Mistrik spomenul, budeme vyrábať pre Slovensko, čiže je to prvýkrát, kedy naozaj môžeme aj my Slovensku pomôcť. My sme veľmi tiež šťastní, že táto iniciatíva vyrobiť prvé tieto komponenty bola zafinancovaná firmou ESET, ktorú my si tiež veľmi vážime a vážime si jej úspech a samozrejme to, čo pre Slovensko nadácia ESET robí. A to je podpora vedy a výskumu. A pre nás je to v podstate splnený sen, že môžeme ako komerční vedci byť súčasťou takéto platformy, ktorá naozaj odpovedá na potreby Slovenskej republiky, na potrebu masívneho testovania. A dúfame, že táto spolupráca bude pokračovať v ďalších rokoch, kedy môžeme spoločne vyvinúť aj testy pre iné možné vírusové ochorenia. Taktiež sme radi, že môžeme pôsobiť vo vedeckom parku Univerzity Komenského, ktorá nám dala príležitosť, aby to všetko, čo vyrábame, mohlo tam byť vyrobené a samozrejme tiež vítame akúkoľvek pomoc od iných vedcov, ktorí by s nami mohli spolupracovať na ďalších možno potrebných komponentoch a reagenciách, ktoré budú potrebné pre testovanie COVID-19. Ďakujem. Ďakujem, Paľo. Ako bolo spomenuté, tieto testy po dokončení certifikácie by sme radi ponúkli ako dar Slovenskej republike, pretože dnes štátne laboratória vykonávajú testy práve na úrade regionálneho, na úrade verejného zdravotníctva, pardon. A preto by som teraz poprosil zástupcu úradu verejného zdravotníctva, aby nám objasnil, že aký to má význam pre vás tieto testy. Ďakujem za slovo. Takže za Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky a príslušné regionálne úrady verejného zdravotníctva, ktoré sú prevádzkovateľom tých ako nazvaných štátnych laboratórií, chceme veľmi poďakovať a oceniť túto zásluhu slovenských vedcov. Úrady verejného zdravotníctva, regionálne úrady verejného zdravotníctva v súčasnosti zvládali situáciu, ale už cítime od dodávateľov, že výpadok dodávok veľmi odbornej chemikálii a odborných spotrebného materiálu, tak ako ste počuli, ten proces laboratórny je veľmi zložitý, nie je to jednoduchá vec. Svetová situácia spôsobila, že výpadky začínajú byť citeľné a táto aktivita veľmi pomôže a vnímame to ako krok k zastabilizovaniu celej situácie na Slovensku, aby sme zvládli celý priebeh v tých najvyšších píkoch alebo v tých najvyšších počtoch nakazených a dokázali pretestovať maximálny počet osôb. Takže veľmi pekne ďakujem a v nemalej miere nám to pomôže ekonomicky, pretože tak, ako bolo spomenuté, je to dar, čím odbremeníme štátnu pokladnicu a každé jedno euro bude dôležité ho identifikovať a použiť na zmysluplnú aktivitu. Ďakujeme. Ďakujem. Každý test, ktorý sa používa na diagnostiku, musí spĺňať vysoké kvalitatívne kritériá, aby boli tieto kritériá skutočne zaručené. Preto sme oslovili Biomedicínske centrum Slovenskej akadémie vied, aby nám pomohli s validáciou. Teraz by som poprosil zástupcu Slovenskej akadémie vied, aby nám objasnili, čo to obnáša a prečo je dôležité kontrolovať ich kvalitu. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za slovo. Ja by som rád povedal, že teda my na Virologickom ústave Biomedicínskeho centra, tak ako sme sa na začiatku ponúkli podieľať sa na tom rutínnom testovaní, tak presne tak isto si považujeme za povinnosť sa vlastne podieľať aj a pomôcť aj takýmto spôsobom a teda overovať funkčnosť tohoto nového kitu. My sme tie problémy s dodávkami toho kritického komponentu, čo sú práve tie primery a próby, ktoré vyrába firma pána Čekana. Sme cítili tie problémy s dodávkami tohoto, takže veľmi sme ocenili takúto možnosť. A už posledné týždne vlastne sa intenzívne zaoberáme tým, že porovnávame citlivosť a teda funkčnosť tohoto nového
nového tejto novej zostavy v porovnaní s tými štandardnými, ktoré používame na rutinné testovanie. Veľmi nám v tom pomáha napríklad aj to, že sme izolovali tie vlastné izoláty vírusu, ktoré teraz môžeme používať ako referenčný materiál. Takže všetky tieto, takisto nám pomáha to, že testujeme aj rutine a máme tým pádom k dispozícii aj rutinné klinické vzorky. A všetky tieto zložky používame na to, aby sme overili funkčnosť tohoto nového kitu. Ďakujem pánovi doktorovi Klempovi. Z tohto miesta by som rád aj vyslovil veľké poďakovanie Biomedicínskemu centru Slovenskej akadémie vied, pretože to bola inštitúcia, ktorá v tých ranných fázach nečakala, nikde sa nesťažovala, nikde nenariekala, jednoducho začala konať a boli to prví mimo úradov verejného zdravotníctva, ktorí začali testovať. A začali testovať rutíne, hoci to bolo výskumné pracovisko a nebolo vybavené na takéto väčší počet vzoriek. Patrím za to veľká vďaka a ukázali akčnosť a ukázali aj to, že v kritickej chvíli vedci vedia skutočne pomôcť Slovenskej republike. Na záver by som chcel poprosiť pána inžiniera Marka z firmy ESET, ktorá svojim finančným darom umožnila vývoj a výrobu prvej sady tých 100 000 testov. Dobrý deň. Ďakujem za slovo. Vidíme, že situácia okolo koronavírusu nás ako spoločnosť ľudí dokázala naozaj spojiť a môžeme vidieť, že mnoho firiem, nadácií, ale aj individualit, ktoré sa snažia rôznym spôsobom podporiť tento náš spoločný boj s koronavírusom. My ako nadácia ESET sa dlhodobo venujeme podpore vzdelávania vedy a výskumu. A tak myslím si, že sme mali veľké šťastie, že hneď na začiatku, keď sa táto situácia začínala zhoršovať aj u nás na Slovensku, sme sa vedeli spojiť s pánom doktorom Mistríkom a nasmerovať našu podporu alebo pomoc do tých oblastí, ktoré majú veľmi blízko k tomu, čo chceme podporiť a zároveň sú veľmi efektívne v tomto boji. To znamená nejaká účinná diagnostika tohto ochorenia. A v konečnom dôsledku tá práca, o ktorej tu dnes hovoríme, je práca týchto výnimočných ľudí, ktorí tu dnes stoja a ďalších, ktorých tu aj dnes nevidíme. A ja za nás, či už ako spoločnosť alebo ako nadáciu ESET, chcem povedať, že si veľmi ceníme, že sme mali túto príležitosť týchto ľudí podporiť a že som mal možnosť sa porozprávať s takými ľuďmi, ako je doktor Čekan, ktorý, oni tu všetci vystupujú dnes veľmi skromne, ale keď rozprávajú viac otvorene, tak človek naozaj vidí, že ako oni hlboko prenikajú do tej problematiky a že to, čo dnes tak skromne opisujú ako nejakú alternatívu alebo nejakú pomoc, tak sú to častokrát testy, ktoré sú ešte možno lepšie vyladené na tú situáciu, ktorú tu práve dnes na Slovensku zažívame, na tie konkrétne vzorky vírusov, ktoré tu boli zachytené. Takže z mojej strany by som im chcel ešte raz všetkým naozaj poďakovať. Takže. Ďakujem veľmi pekne. Ako už bolo spomenuté, problematika testovania je pomerne komplexná, preto sa snažíme to vysvetliť aj širokej verejnosti, že to nie je len, že si zakúpime nejaký test a zrazu bude všetko vyriešené. Pozostáva to z viacerých krokov. A teraz chcem znova zdôrazniť, že naša iniciatíva sa týka toho posledného tzv. PCR kroku. Týmto by sme sa vám chceli poďakovať a budeme radi, ak môžeme odpovedať všetky vaše otázky. Áno, samozrejme, ďakujeme za všetky informácie, vážení hostia. A teraz poprosíme otázky, nech sa páči, Teatri. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatri. Pán Mistrík, povedali ste, že test čaká na certifikáciu, to znamená, že čakáme na to, či je 100%, tak? V prvom rade musí prejsť validácia. Musíme zistiť, že či ten test je skutočne kvalitný, či dokáže zachytiť spoľahlivo koronavírus. Keď prejde fáza validácie, tak potom bude fáza certifikácie, aby tento test mal riadnu certifikáciu a potom mohol byť používaný.
Aký je časový deadline na to jedno aj to druhé, o čom ste hovorili? My očakávame, že tú výrobu budeme môcť ukončiť tak zhruba do 2 týždňov a certifikácia, ak všetko pôjde podľa plánov, tak by mala byť ukončená do 3 týždňov. Ale viete, teraz žijeme pomerne neisté časy, čiže môže sa všeličo prihodiť, ale našim cieľom je, aby to bolo do 3 týždňov. Ak to dopadne dobre, čo? Ako bude s nimi naložené? Budú ich hneď použité, alebo si ich štát bude držať v zálohe? My ich ponúkneme Úradu verejného zdravotníctva a je už na nich, ako naložia s týmito testami. Samozrejme, oni konajú veľmi zodpovedne, čiže tie testy budú jednak nasadené, alebo môžu byť nasadené už priamo na testovanie, pretože to je pomerne veľký objem testov, tak toto nie sú schopní veľmi rýchlo minúť. Čiže určite tam bude stále nejaká pomerne slušná rezerva, keby náhodou sa niečo vo svete stalo, aby sme stále mali zabezpečené testovanie. Posledná otázka, pán premiér, tu síce nie je, ale možno budete vedieť na ňu odpovedať vy. Pán Matovič chcel, aby sa denne testovalo 3000 ľudí. Stále sa tak nedeje. Prečo? No, v čom je problém? Pred 2 týždňami, keď sme spustili tú akciu masívneho testovania, museli sme nadstaviť systémy, museli sme zvládnuť logistiku, museli sme pripraviť testy, museli sme zariadiť to, aby sa začali pripravovať mobilné odberové jednotky, pretože u nás pomerne veľký objem laboratórnych výkonov robia súkromné laboratória, čiže museli sme ich zainvolvovať. Musel sa vybudovať informačný systém. Toto sa dáva všetko dokopy. A čo je dôležité, ukazuje sa, že sme ten systém nadstavili a ten nabieha. Čiže videli sme, že pomerne rýchlo rastlo počet testov. Chvíľočku potrvá, kým sa všetky tieto zložky dajú dokopy. V najbližšej dobe očakávame, že už budeme mať aplikáciu, alebo teda telefónnu aplikáciu, budeme mať aj webovú aplikáciu, kde ľudia si budú môcť nahodiť a vypísať údaje tak, aby táto aplikácia rozhodla, že či môžu byť testovaní. Rovnako sa pripravuje pred nemocnicami, sa pripravujú odberové miesta, pripravujú sa aj mobilné odberové miesta v Bratislave a v iných väčších mestách, tak, aby tieto vzorky boli dovážané do jednak štátnych a jednak súkromných laboratórií. Ja som to ešte pred týždňom nazval, že to je mamutia logistická operácia. Podľa vyjadrenia oveľa skúsenejších ľudí, takéto niečo sa v štandardných časoch pripravuje niekoľko mesiacov. My to robíme v rozsahu niekoľko dní. Čiže teraz by som povedal, že to už bude len lepšie a týchto testov bude čoraz viac. A dúfam, že sa čoskoro dostaneme na to želané číslo, o ktorom ste hovorili. Toto je jeden z dôležitých krokov. To testovanie je zložitá vec. Musíme zintegrovať viacero komponent a musíme riešiť jeden problém za druhým. Dnešnou touto akciou, za ktorú by som vám chcel ešte raz všetkým poďakovať, sme minimálne zabezpečili, že ten krok PCR testov máme vyriešený na veľmi, veľmi dlhú dobu. Ďakujem. RTVS, Slovenská televízia. Dobrý deň, Ščobíková, RTVS. Prosím vás pekne, sú známe nové čísla nakazených za uplynulý deň? Tieto informácie podáva pán premiér a v priebehu dňa odišiel. Ja by som mohla k tomu doplniť. Áno, budeme mať ďalšiu tlačovú konferenciu po stretnutí pána premiéra so zástupcami zamestnávateľov, kde bude oznámené všetkým teda tie najnovšie počty nakazených. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Čo sa týka testov, je známe ich pre rozdelenie na kraje, prípadne do nemocníc a budú ich môcť využívať aj súkromné laboratória? Áno. A ako hovorím, dávame dokopy tento systém. V podstate nemocnice už dnes môžu vykonávať testy. Bolo metodické usmernenie podľa indikácií, čiže lekári už postupne vedia, na aké indikácie môžu požadovať testy. A ide to tým klasickým spôsobom cez žiadanku, tak ako boli nemocnice na to zvyknuté. Čiže toto sa už momentálne deje. Samozrejme, ako postupne sa s tým lekári oboznamujú, tak sa potom aj oni rozhodujú, na akého pacienta to môžu indikovať. Ja len poviem jeden príklad. Vo vojenskej nemocnici, myslím, že aj vy ste túto informáciu priniesli. Hneď ako nabehol tento systém, tuším, že to bol úplne prvý pacient, ktorý bol podozrivý, že má koronavírus a mal podstúpiť akutný operačný zákrok. Bol otestovaný a ukázal sa ako pozitívny.
Tým sa zabránilo skutočne veľkým škodám. A to bol taký, by som povedal, taká prvá lastovička, že ktorá ukázala, že aký veľký význam má testovanie aj takýchto pacientov v nemocniciach. Ďakujem. Ďakujeme. Denník N. Dobrý deň, Fontová, Denník N. Pán minister, vy ste teda hovorili, že tieto testy sa budú venovať už iba tomu PCR testovaniu, teda potrebujeme ešte aj skúmavky a sety na odoberanie vzoriek. Týchto budeme mať dostatok k týmto 100 000 testov? Bude to nejak separátne nakupovať? V celom svete je obrovský nedostatok jednotlivých komponent a všetci sa to snažia získať, ako sa len dá. Áno, aj tieto odberové testy sú nedostatkovým tovarom, ale spoločným úsilím, či už s úradom regionálneho zdravotníctva, ale aj so súkromnými firmami, sa snažíme zabezpečiť dostatočné množstvo týchto odberových kitov. Práve aj dnes na rokovaní s pánom premiérom sme sa rozprávali o tom, keby bola situácia kritická, tak zasa možno by mali prísť slovenskí výrobcovia a slovenskí vedci, aby sa snažili nájsť záložné riešenie. Ale zatiaľ ešte máme týchto odberových setov alebo kitov na tuším 3-4 týždne, takže ešte máme pomerne veľký časový priestor, aby sme tento problém riešili. A ešte som sa chcela spýtať, že k aktuálnym možno údajom o počte testov, ktoré máme dnes, vy ste vravali, že za 3 týždne bude trvať certifikácia našich slovenských testov. Máme dovtedy dostatok testov na to, aby sme mohli otestovať každého, kto to potrebuje? Zatiaľ máme dostatok tých jednotlivých krokov, ako som objasnil, že to nie je len odberový kit a nie je to len ten PCR krok. Je tu aj izolácia RNA, aj to nie je, tam nie je situácia celkom rúžová. Ale ako hovorím, s týmto zápasí celý svet a budeme sa s tým musieť vysporiadať. Aj o tomto strednom kroku bola dnes reč a verím, že takisto budeme môcť v najbližších dňoch alebo týždňoch informovať o tom, že aj tu sme podnikli také kroky, aby bolo na dlhšiu dobu zabezpečené potrebné množstvo testovaní. A ešte by som mala otázku, ponúkneme vlastne tieto testy aj možno do zahraničia krajinám, ktoré dneska nemajú testy, kde tiež je problém možno nakúpiť ich, alebo to bude čisto len pre potreby Slovenska? Veľmi dobrá otázka, ďakujem vám za ňu. Páčila sa nám tá iniciatíva pani prezidentky, ktorá oslovila aj nemeckého prezidenta, či by nám nevedeli pomôcť s testovaním. No ale minimálne v týchto PCR testoch sme dosiahli taký stav, že slovenské firmy dokážu vyrobiť oveľa viac testov, ako ich dokážeme spotrebovať. A to by bolo práve aj taká dobrá myšlienka, že Slovensko tu dokáže pomôcť svetu. Čiže ono to znie paradoxne, ale tak to je, že my to jednoducho otočíme, že práve v PCR testoch budeme mať dostatočný počet kvalitných testov a tie budeme môcť ponúknuť aj do zahraničia. Takže aj tu Slovenská republika ukáže, že vie nielen brať a by som povedal, že prosiť, ale vieme aj my aktívne pomôcť svetu pri zvládnutí koronakrízy. A ešte poslednú otázku by som mala. Pán premiér sa hovoril, že tá cena je čiastková a tých prvých 100 000 pôjde darom, ale teda po tých 100 000 už sa budú tieto testy pravdepodobne kupovať zo strany Slovenska. Koľko teda bude tá cena za slovenské testy a koľko je dneska možno tá, za ktorú kupujeme zo zahraničných farmaceutických firiem? Ďakujem. Takto. Tá cena bude výrazne nižšia. Cenotvorba je tiež pomerne komplikovaná záležitosť, ale tak, ako to bolo dohodnuté dnes, keď bude teda záujem aj o viac testov, táto cena bude niekoľkonásobne nižšia, ako sú dnes ceny na trhu. A vieme povedať aspoň rádovo, koľko to je? Niekoľko násobne. Zatiaľ sa dohodneme na tom, že niekoľko násobne. Ďakujem pekne. Dobre, kolegovia, budeme musieť pomaličky končiť, ale samozrejme tí, čo sa hlásili, dostanú ešte priestor, takže aktuality. Martin Sli z aktuality. Pán Mistrik, vy ste spomínali, že firma Multiplex vyvinula kľúčový komponent. Mysleli ste tým reagenciu, prosím vás? Áno, mysleli sme tým reagencie, tzv. Primere a próby. Ak vás to zaujíma detailnejšie, tak by som poprosil doktora Čekana, aby stručne vysvetlil, o čo tu ide. PCR sada, alebo taký set, sa skladá z takých kľúčových komponentov, ktoré sú už primere a próby, ktoré sú vlastne zodpovedné za tú špecificitu testu. To znamená, že vďaka ním vieme presne detekovať koronavírus SARS-CoV-2.
My sme si samozrejme ako takú tú kuchársku knihu na to, aby sme to nadizajnovali a vyrobili, zobrali Charité protokol po konzultácii samozrejme s biomedicínskym centrom a pánom doktorom Klempom. A pozreli sme sa na tie primere a na proby a samozrejme, že takisto vyvíjame aj pozitívnu kontrolu a iné komponenty. A druhý veľmi dôležitý komponent tej PCR sady je tzv. Master mix, ktorý vlastne pomáha tým primerom a probám, aby sa dokázali naviazať na tú virálnu RNA a detekovať znovu ten koronavírus. A to vlastne v spolupráci s firmami ProScience Tech a Lambda Life sme získali veľmi, veľmi strategické zásoby zo zahraničia. Tak áno, my sme veľmi radi, že môžeme prispieť svojim know-how práve k týmto takým tým kľúčovým komponentom, ale ja by som veľmi úprimne a pravdivo samozrejme povedal, že to nie je žiadna veľká veda, z toho nebude Nobelová cena. Samozrejme je to niečo, čo Slovensko teraz teraz v tomto čase naozaj potrebuje a my sme ochotní odísť z nášho výskumu rakoviny a presedlať na koronavírus. Tak ja by som ťa doplnil, to, čo pre teba nie je veľká veda, pre nás je to veľmi veľká veda. Tých 100 000 testov bude, prosím vás, v akom horizonte vyrobených? Vyrobené budú v horizonte zhruba 2 týždňov. Znova opakujem, ak sa nič mimoriadne nestane, lebo predsa len je komplikovaná situácia, hranice sú veľmi ťažko priepustné a ak všetko dobre pôjde, tak potom ešte potrebujeme ďalší týždeň na certifikáciu. To by som povedal, že je taký optimistický scenár, ale už keď tam bude posun niekoľkých dní alebo týždňa, už zasa až tak nič veľa sa nestane. Tu ide skôr o to, aby sme v nejakom relatívne krátkom časovom horizonte mali zabezpečené dostatočný počet reagencií, ktoré sú potrebné na ten posledný PCR krok. A tých 100 000 to je, trošku to tak zjednoduším, že testovacia vzorka, alebo si štát objedná už aj ďalšie? O tom ešte nebola reč. V podstate tu dnes sme chceli len predstaviť túto iniciatívu. A samozrejme počkáme, ako to celé dopadne a keď tieto testy budú certifikované, budú kvalitné, tak samozrejme je na štáte, aby zvážil, či si neobjedná ďalšie počty. Uh-huh. A tieto testy sa nejak líšia od tých, ktoré dnes používa Úrad verejného zdravotníctva? Tu by som napríklad poprosil doktora Klempu, aby nám toto objasnil, lebo v tomto je on odborník. Ja ďakujem za tú otázku, lebo je veľmi dobrá. A naozaj chceme zdôrazniť, že my, toto nie je žiadny experiment, nie je to úplne nový test, neriskujeme, nehazardujeme. Je to presne ten WHO protokol, ktorý je doporučený, ktorý bol vyvinutý v Charité, ale je teraz vyskladaný z komponentov, ktoré sú vyrábané na Slovensku firmou pána Čekana a plus tie PCR reagencie, ktoré tiež môže byť s nimi neskôr problém s dodávkami a máme ich zabezpečené ich dostatočné množstvo vďaka firmám ProScience a Lambda Life, aby to prerušenie dodávok nehrozilo. Čiže nový je len v tom, že tie kľúčové komponenty, primery a proby sú vyrobené u nás na Slovensku a tie PCR reagencie sú nie sú tie, ktoré sú momentálne bežne dodávané veľkými komerčnými spoločnosťami. A popri týchto testoch budeme teda ešte kupovať aj testy zo zahraničia? Samozrejme, ten proces získavania jednotlivých komponent beží paralelne, lebo však nikto sa nemôže spoľahnúť na jeden zdroj. Takže určite beží aj táto linka, aby v podstate sme mali istotu, že testovanie bude pokračovať ďalej. A posledná otázka, trošku z iného súdka. Pán Mistrík, vy ste v nedeľu boli na tom konzíliu odborníkov, ktoré prijalo opatrenia, ktoré budú platiť teda od zajtra až do konca pondelka. Tam tie návrhy zazneli presne tak, ako boli teda včera podané, že má sa obmedziť ten pohyb takým spôsobom, má to byť
obmedzované, aj kontrolované armádou a podobne? Alebo toto neboli odporúčania epidemiológov? Alebo teda odborníkov? No, v prvom rade si musíme všetci uvedomiť, že je veľmi dôležité, aby sa tento vírus nešíril počas Veľkej noci. Nie je žiadnym tajomstvom, že Slovensko je na tom relatívne dobre a bolo by veľkou chybou, keby sme to teraz cez Veľkú noc otvorili a potenciálne by sme mohli spustiť tú lavínu. Toto je pomerne zložitá problematika a žiadny vedec vám teraz nepovie presne, čo sa bude diať o týždeň, o mesiac, o pol roka. To jednoducho nikto nevie. My sa musíme správať zodpovedne a musíme všetko preto spraviť, aby sme túto epidémiu zvládli. My sme sa dohodli na tých podmienkach, ktoré sme tu všetci stáli na tlačovej konferencii a tieto sme prezentovali. Samozrejme, to bolo odporúčanie, lebo aj ja som zachytil kritiku, že v podstate prečo by malo takéto konzílium rozhodovať o tom, že aké majú byť prijaté opatrenie. Toto konzílium dalo odborné a vedecké argumenty, prečo by sme to mali takto spraviť. A samozrejme, tu už je na vláde, ktorá toto pretransformovala do konkrétnych opatrení. Čiže toto už nebolo úlohou vedcov alebo odborníkov, aby sa zaoberali jednotlivými operatívnymi v podstate opatreniami. Ďakujem. Ďakujeme pekne. A ešte posledné dve už otázky naozaj také, ktoré asi si vyžadujú len stručné odpovede. Denník Pravda. Božkovičová, Denník Pravda, dobrý deň. Ja ešte len na upresnenie, v ktorej fáze ochorenia sa vlastne budú používať tieto testy? Mm-hmm. Inkubačná doba tohto ochorenia je medián zhruba 5-6 dní, ale ten interval je od 2 do 11 dní. Takto to uvádza odborná literatúra. Čiže ono to má tvár nejakej takej gausovskej krivky, čiže veľmi málo ľudí má už symptómy po 2 dňoch, veľmi veľa ich má po 5 dňoch a veľmi veľa ich má až po 11 dňoch. Čiže toto je také nejaké rozdelenie. Odborná literatúra uvádza, že týmito testami možno zachytiť vírus deň alebo dva pred prvými symptómami. Čiže keď si zoberieme ten medián tých 5 dní, čiže na taký tretí, štvrtý deň od infekcie sú tieto testy schopné už zachytiť vírus. Ďakujem. A možno ešte taká vízia do budúcna, že koľko budeme schopní vyrobiť takýchto testov a za aký čas, napríklad v prípade nejakého núdzového stavu? Ďakujem. Tak si myslím, že týchto testov budeme vedieť vyrobiť pomerne veľké množstvo. Do toho prichádzajú aj iné komponenty, ktoré sú takisto zo zahraničných zdrojov, ale zdá sa, že tieto nie sú takým problémom. Takže v tomto poslednom kroku by som sa momentálne neobával, že by sme nevedeli vyrobiť dostatočný počet testov, ako bolo spomenuté. Tuto kolegovia vedci by to radi ponúkli aj do zahraničia. Dobre, aby sme teda boli naozaj spravodliví, tak jednu otázočku vám dovolíme, nech sa páči. Môžete hovoriť. Pán minister, Daniel Lavický, Archap, Stalovizie. Neviem, že či túto informáciu mi viete potvrdiť. Týka sa to tých ľudí izolovaných, ktorí sa vrátili z Tyrolska a sú vráči v tom štátnom zariadení. Či máte informácie, lebo zaznelo na tlačovke, že vyšlo 160 ľudí, ktorí sa vrátili a 34 pozitívnych prípadov. My máme ale informácie, že bolo ich dokopy 260 a pozitívnych až 43 a plus je tam ešte ten moment, že v tých ubytovacích zariadeniach majú zdieľané spoločné priestory aj ľudia, ktorí sú pozitívni a negatívni, sú tam dlhodobo spolu, že či sa majú niečoho obávať. Ďakujem. Mm-hmm. Toto je zložitý problém, ktorým sa všetky tým poverené zložky zaoberajú, ale otvorene priznávam, že v tomto momente nemám absolútne detailné informácie, viem o tom niečo a musel by som sa aj ja na to pripraviť, aby som mohol povedať niečo, čo potom by mohlo zaznieť v médiách. Prípadne, že či máte informácie, kedy budú testy príbuzných prvého nakazeného človeka zo Žehry, včerajšia informácia. Ďakujem. Ako sa rozširujú kapacitné možnosti testovania, tak postupne budú aj nové pokyny, kto vlastne má byť testovaný. My teraz nemôžeme otvoriť tie dvere a zrazu by sa nám navelilo toľko vzoriek, ktoré by sme nevedeli kapacitne zvládnuť. Čiže ono to ide ruka v ruke. Ako narastajú kapacity testovania, tak sa bude otvárať aj ten VR tých, ktorí budú indikovaní na testovanie.
Ešte jednu? No tak nech sa páči, a už naozaj poslednú poprosím. Či? Ja môžem ešte jednu. Vynikajúce. Ešte by som sa spýtal, že ako vidíte možnosť, alebo aké sú vyhliadky na spätné testovanie protilátok, to znamená určenie toho, či niekto už vírus prekonal. Ďakujem. Áno. Aj dnes sme sa pomerne dlho touto otázkou zaoberali. Zasa to je komplikovaná záležitosť. Tie protilátky sa tvoria v tele už pomerne v neskorom štádiu ochorenia. Zasa odborná literatúra uvádza, že od 5 po 10 dní po prvých symptómoch. Preto tieto testy majú nejakú svoju obmedzenú výpovednú hodnotu. Existujú dva typy týchto testov na protilátky. To je tzv. Ten rýchlotest. Hej, to je taký ten tehotenský test v úvodzovkách, ktorý sme nakúpili skoro 1 200 000. A potom existuje aj kvalitnejší protilátkový test, tzv. ELISA, ale to sa už robí v laboratórnych podmienkach. Dnes sme dostali za úlohu, a teda konkrétne ja som dostal za úlohu, aby sme skúsili nájsť riešenie na tieto rýchlotesty. Momentálne prebieha testovanie týchto rýchlotestov. To tiež nie je jednoduchá záležitosť, pretože my musíme vedieť, či tie testy sú vôbec použiteľné, akú majú presnosť. Keď tu budeme mať túto informáciu, potom môžeme navrhnúť, čo s nimi. Ale pokiaľ nevieme, že ako tieto testy sa dajú vôbec použiť, tak by bolo veľmi predčasné ich nasadiť. Ale už, ako som vravel, beží ten proces. Boli vybrané 3 inštitúcie, ktoré už niektorí z nich aj začali toto testovanie a už nám aj poskytuje prvé informácie. Ale kým nemáme nejaké ucelené závery, tak zatiaľ by som o tom nerad hovoril. Tak, ďakujeme veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni, vážený pán Mistrík, naozaj za všetky veľmi zaujímavé odborné informácie, ktoré ste nám poskytli, milí kolegovia. Ďakujem takisto za účasť na dnešnej tlačovke. Vidíme sa okolo 12. hodiny. Ďakujem všetkým ešte raz, želám pekný deň.